Toto bola pre vás posledná sedmička. Viete divákom vysvetliť prečo? No, pretože si myslím, že idem pracovať kde na post, kde sa to nedá zlúčiť, a čo je mi veľmi ľúto, lebo sedmičku som miloval, robím to už takmer 20 rokov. S každým, s ktorým som spoluúčinkoval, každého mám rád, považujem ho za sebe veľmi milého človeka, takže je mi to veľmi ľúto, len sú veci, ktoré sa nedajú robiť naraz, pretože glosovať a predstierať, že človek má ku všetkým, o ktorých hovorí rovnako blízko a ďaleko, a zároveň pracovať pred pani prezidentku, to nie je zlučiteľné. Budete sa stretávať aj v súkromnom živote s touto partiou? No ja dúfam, že áno, pretože nepoznáme sa ročík ani dva a všetci si dobre rozumieme, a keď sme chodievali na živé vystúpenia, tak hlavne kvôli tomu, aby sme mohli spolu stráviť nejaký čas. Takže určite, že si zavoláme a dáme si zrazík a predebatujeme veci. Budete pozerať sedmičku aj z domova? No samozrejme, ako inak. Má vo mne sedmička verného diváka a budem vždy komentovať, čo komentovali.